Božie dieťa. V jasličkách človek Boha stretá. Bohatá chvíľa, keď prišiel Pán, chudobná maštal, Boží to plán. Narodil sa, to jasle vedia, keď matka vkladá do nich dieťa. V Betleme meste k nám zavítal, Kristus Pán z Márie sa daroval. Aké to svetlo nám len žiari, akú to radosť má na tvári. Boh, ktorý bývať bude s nami, hriechy chce snímať bolestiami. Rozvil sa púčok v lone Márie, srdiečko zmieru pre nás bije. Pokloňme sa, jak traja králi, pastieri, čo mu zaspievali. Pripravme jasle nášmu Bohu, nájdime hviezdu k jeho domu. Vianoce šťastné sú. Ak máme jasličky, čistom srdca chráme. Všetci obyvatelia našich krajín, muži i ženy, musia platiť daň. Prišlo vyhlásenie cisára Augusta. Do nového súpisu ľudu bude zapísaný každý občan, lebo taká je cisárová vôľa. Kráľ Herodes vydal nariadenie, aby sa všetci obyvatelia jeho kráľovstva vrátili do svojho rodiska, aby ich mohli zapísať do zoznamu. Keďže Jozef pochádzal z Dávidovho rodu, musel odísť aj s Máriou z Nazaretu do Betlehema, kde pracoval. Nosila
Nemá miesto pre žobroty. Čože sú to za novoty, nemá miesto pre žobroty. Iďte friško, friško preč, daromná je vaša reč, kúvať ja mám. Iďte friško, friško preč, daromná je vaša reč, kúvať ja mám. Môj milý kováču, čo to takujete? Čo to takujete, že nenocujete? Kujem ja kujem, 3 hrubé klinčeky, to na Krista Pána má sa narodiť. Neboj sa, dievčička, dotkni sa synáčka, dotkni sa synáčka, malého Ježiška. Keď sa ho chytila, hneď ručičky mala, do domu bežala, Keby ja bol vedel, že to Matka Božia, dal by jej ja nocľah, jaký nikto nemá. A či nie som hoden po svete chodíci, ale som ja hoden pekle sa topici. A či nie som hoden po svete chodíci, ale som ja hoden pekle sa topici. Prišli k nám tieto radostné sviatky, ktoré nám tak sladia tento život krátky. A či môže byť krajšia novina? Akože nám Boh dal na spasenie syna. Syna jediného, Ježiš menuje ho, ktorý chce dať pokoj do rodín i do sveta celého. Vráťme sa o niekoľko dní dozadu a nazrime do domu pána Richtára, čo sa tam deje. Deti obdivujú stromček a darčeky pod ním a dospelí štedrú večeru chystajú. Stôl je vytkávanou platičkou prikrytý, pod ňou je žitko, aby na rok dobrá úroda bola. Peniažky, aby nikdy nechýbali. Na stole sviečka, svetená voda, cíte jablka, orechy a nechýba ani cesnak, aby na rok zdraví boli.
Poseríme sa, ako pekne ste ten stôl urobili. A všetko máme v ňom, všetko. Tu by malo byť všetko, jablčka, orechy. Orechy, áno, ale ešte chýbajú oplátky. A medík máte tam? Áno, tu je. Dobre. Janko, Janičko. Janička, prosím. Ale Janko, môj zlatý, počúvaj si načík. Chcem sa ťa opýtať, všetko je na dvore v poriadku? Všetko najväčšej spokojnosti. No, chvála Bohu. Počúvaj, ale ešte jednu úlohu, No, dôležitú úlohu ti dám. Pozri sa, túto oplátku zaneseš lichve. To na čo? No na čo? Vieš, to ti je taký zvyk. Na to, aby sa nám nezdula. Ale vieš čo, počkaj, a kravičky, aby nám dobre dojili. Pozri sa, je v nej zapečený patružlieš. No, vidíš to? Pánka, patružlien ukazujete a na ten cesnak ste zase zabudli. Ale jaj, Bože, Počúvaj, všetko, aby som tento vedela. cesnak dáš Gunárovi. Na čo? Na čo? Aby bol národ taký vesný, divý, štiplavý, jedovatý, aby sme mali mnoho zárodov a dobre mnoho husí. To už aj že Ponáhľaj sa. Aj mamička, tie taniere ešte, aby sme nezabudli, Veru, aby sme veru. tú fazolovú polievku mali z čoho jesť. No, každému pekne. Viete čo? Prichystala som pre dievčence prekvapenie. Aké prekvapenie? No Čo však za zbadáte aj vy. No, som velice zvedavá, že čo to bude za prekvapenie. Ty vždy šeli, čo vymýšľaš. Pozrite No. sa, jednej dám pod tanier. Pátričky pre pána Jána, to na čo? Druhej dám prsteň. A tretej dám handričku. Uvidíme, kto si ju vytiahne. Ja som spravila fajnové makové kúpačky. A jeden som spravila taký veľký, aby sme mali národ také veľké klasy. A hrubé. Dobre. Ja idem zanesem susedom na okno, aby všetky naše boty prešli. No, ale bohy. To povedz. No, to sa báť na čom je. A tu sa polienka. Jaj, Polienka. Daj, a do páru sa. Daj. 1, 2, 3, 4. Ale prečo im musí byť do páru? No ale však čo neviete, dievčence, aby nám bola kto do roka neumrel. Nedaj Bože. Jaj, alebo aby nedostala krivého muža. Ale Pánko, na veľký strach, že krivého, na čo keď je krivý, zabrúch dobrý, brázne ho nevidieť a bár jaký len je hrobý. No to čo budeme všetko my robiť? No, čo tam bude? Zametáš všetko, no. Nepráš toľko. Idem vyniesť už tie smeti. A dobre očúvaj, z ktorej strany ti zašteklá pes. Potom budeš počúvať, pozrieš sa a z tej strany budeš mať frajera a možno, že aj muža. No tak to ide. Dobre, na to ide. Túto kôčka. Čo za Túto kôčka. Túto kôčka. A túto kôčka. Mamička, čo to robíte? Jaj, čo to robí? Kruhy, moja drahá. Kruhy, a na čo? Na čo? Ja keby ste nevedeli. Aby sme mali mnoho kôčiek na rok. Tak Koľký kôčiek a kurenie, čak sa ani do kurína nevestia. Na čo nám to toľko Na bude? čo, áno. Aby sme potom museli kupovať mäso. Ešte to zase. Mnoho nás je, vieme. No a koľko ste ich spravili? 4, moja drahá. 4 a prečo? Prečo? Na každú svetovú stranu. Vieš? No, dievčence, ktorej nás čeká? Takého má vo výhľade. Dobrej. Vo výhľade má. Ale už im už aj susedovi svietia, iste už večerajú. To musíme sa aj my. Poďme večerať. Banka, vy si len sadnite, jak tá kvočka, aby sa aj dobre mnoho nám vyliahlo a budeme večerať. No dobre, tak poďme ohlasná. Janka, Janko, poď sem, synáčik, poď. Pekne si sadni. Tak. Mestite sa všetci. Dobrý ľudí sa mnoho mestí. No, kto zapáli sviečku? Ja zapalím si. Ja, ty si veľmi šikovná.
tak aby neišiel na nás knôt. No, lebo na koho pôjde knôt, počkaj, obrátim to tak. A nejde na druhých, nie na Nejde nás. na druhý, na nás, aby nikto neumrel do roka Božeho. Tak, čiže si pekne staneme a ideme sa pred večerom pekne pomodliť. Najprv požehnáme tieto dary svateného. Bože, žehnaj tieto dary, ktoré z Tvojej milosti budeme požívať. A spomeňme si aj na tých, ktorí nás už opustili a ktorí pozerajú na nás už od zhora z nebíčka. Paničko, daj ľahko. Čiže sa pekne prežehnajme. Menom Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. No čiže si môžete pekne sadnúť. A Janko, ty nám povedz jeden pekný výš a pozdrav tieto naše púty a odozdaj nejaký darček na Ježky. Vyšujú vám tieto radostné sviatky, dneska Adama Evy, zajtra Krista, Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh zdravie, šťastie, hojné božské požehnanie a po smrti kráľovstvo nebeské obsiahnuť. Pán Boh slyš. No a čiže zober roleky pekne. No už ty vieš. Moje milé štyri kúty, nemám vás čím obdariť, iba týmto skromným darčekom, zdravím, šťastím, hojným božským požehnaním. Pán Boh slyš. No a čiže si môže každý zjať jeden orech, počkaj. Ale sa nedívajte. Zažmúriť Zavreť oči a tam zobrať orech. Celý deň sa posteli, hlasali sa na jaké sa im dobre. No. Neprehrňaj to, neprehrňaj to. Ja nesmieme sa pozerať. Ja nie, taký som na No, ukáž. Dobre. Ja zdravím, mama, ja. A ja mám sa. Všetci budeme zdraví. Ja Mám trošička taký zaschnutý na krajičku. Ale dobre, máme chrípku, neboj sa, to nič vážne, neboj. Čo sa bojíš? škrupinky dajte pekne do tanienka. Tak, dobre. A čím si každý zoberie jednu oblátku, no, môžete si zjať. A na to, áno, už sa môžete dívať. A natrite si ju medom každý. Počkaj, nevtíte, počkaj. Maria, chlapci ľúbili. Chlapci ľúbili. Ale už sa Zjedajte, mamička. A Janko, a teba dievky ľúbili. Mamička, hádam na nás ste len nezabudli. Ale náša hádam nás ľúbia, nie naši. Však čo, vy ste už vydaté, nie? Ale však aby nás ešte viac. Aj tak, aby vás Ešte viac. ľúbili. Jaj, vieš, celý rok nám ľúbia. No, tak. Bože, jak ty mladé. No, keď sme už oblátky pojedli, tak ty, Janko, zobereš mi jablčko, dobre? Vezmi si aj nožíček, malý tam máš byť, áno, a rozdiel ho, ale pekne na tanieriku, rozdiel ho pekne na toľko častí, koľko nás sedí pri stole. Ale Marička, to už prečo? Ja prečo? Ja viem, aby ťa nevodilo. Keď by ťa náhodou vodilo z muziky, alebo Janka zo Starej Hory, tak na koho si spomenieš, s kým si sedel pri štedrej večeri, tak ťa prestane vodiť a vrátiš sa domov. Veru, áno. Pamätáte sa nášho Starkého, ako vodilo? Nebyl len raz. Ten sa ostihol zo Starej Hory až na Kižváka. Ale sa vrátili domov už Chvála týmto, Bohu, už lebo si spomenuli na toho, s kým sedeli. Jablčko im krásne. Alebo na to, jak by bol mamka prešli. Tak ešte, to je už nie, ale to sa tak Nikdy som nehovorilo. ho nehrešila. No bola som rada, že prišiel. Tak. Dobre, deti moje, čím si nabereme fazulové polievky? Ale mamka, ešte pupáčky sme nejedli. Ja tak A poďme. pupáčky nosíme všetci z jednej misy, aby sme sa tu takto na rok všetci stretli tak,
rádi, ak tu sedíme. Dobre, tak si Fajnové sa, fajnové. zoberte si každý. Áno. Ja, dobre som na Fajnové si to napiekla, no. Mamička, tie dievčence ešte nech si pozrú pod týma tanierama, čo tam majú? Jaj, No. počkaj, ja som zvedala, či len dievčence. No dievčinici, pozerajte. Ja mám pátričky. Jaj, ty sa budeš ešte musieť na druhý rok modliť, aby si voľakého dobrého frajera dostala. Ale ja mám prsteň. Mamička, do ruka musíte veselie, že? Zdá sa mi dá. Jaj, ale Bože môj. Mám niečo postalo. No, Handrička. Jaj, na ty budeš hádam kolísať zas na rok. No ale chvala Bohu ešte, že ja. Čo keby to tie mladé? Ale však ti pomôžeme, neboj sa. Kde je 6 aj 7 sa vychovať. A rodí jak jablon, každý rok. Chvála Bohu, ale všetky zdraví. Nech sme len zdraví. Vychováme. A ja jeden kupáčik dám na okno. A keď do rána zmizne, aj ja sa do rokami dám. Jaj, tam sa nadáva. Vidíš, ako sa vidíte, že Ponáhľaj sa, ponáhľaj. No, je to to. No, Ale už koledníci idú. Ja, Mamka, už ich zanimá. no poďte, ešte sa pomolíme, staneme bez. Zas. Áno, zas. Treba sa modliť. Ďakujeme ti, Bože, za tie dary, ktoré sme z tvojej štedrosti požívali. A aby sme sa tu aj na tento rok všetci v dobrom zdraví, spokojnosti a šťastí zišli. Mamičko, uslíš. No, môžeme ísť. Môžete Jaj, keď vás čakajú, ale Ľutuje sa Tak my toto nám, troška ľutuje sa uzdravíme. pracujeme. My to spracujeme všetko. Áno. Poriadok, keď príde. Takže hovorím, že kožnice žili. Ja neviem, či sa zabavili u susedov. že sa nám dal dožiť týchto vianočných sviatkov, Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh zdravie, šťastie
hojné boské požehnanie a po smrti kráľovstvo nebeské obsiahnuť. Pochválený buď Ježiš Kristus. Pán Boh, maličičky, pýtam si ja do kapsičky, majte ruku štedrú a peniažik na oferu. Vyšujem vám Vianoce, aby ste mali 4 ovce a tie ovce 4 barany. To je kradel neslychaný. Áno, slíš. Ježiškové jasličky, správte zázrak maličky. Vráti čistú vodu človečiemu rodu. Aby všade naokolo všetkým ľuďom dobre bolo, aby bol briežik, na briežku sniežik, na snežku sane, daj nám to, Pane. A ja krásna panna, vítam Krista Pána. Ako ho tak vítam, koledáč si pýtam. Na ohníčku pečený, na popole smažený. Na vašom stole červená fialka, vášmu Janíkovi pekná frajerka. Na vašom stole červená ruža, vašej Janičke pekného muža. Yeah.
Dievčence, a poďme slávané strechy triasť. Poďme. Slava, trasiem ťa, vyvešti mi mládenca. Nepodloží to. No, ty sa vydáš za kastu, ale mne padla ráž. Ty sa vydáš za hofera. A teraz viete čo? Poďme búchať na chvíľu. Koľko raz svinia zagrovka, o toľko rokov sa vydáme. Sveď večer zácný, Božie narodenie, ó doba prekrásna, aké iné nie. Syn Boží k nám prišiel v neobvyklom svetle, milote a kráse. Yeah.
zvýšiť neba. Človeče hriešný by spasil teba. O, koľká láska neskonalá by naše srdcia zohrievala.
aby sme nepozerali do prázdna, ale upriamili svoj zrak na malých, slabých a biedných, na vyhnaných z otčiny. Oči ti žiaria, oči ti svietia, v náruči držíš rajské dieťa. V náruči držíš poklad sveta, vložila ho doň polnoc svetá. Mamička, aká si dnes krásna, krásnejšia ako hviezda jasná, krásnejšia ako slnko zeme. Na tvojom srdci sám Boh drieme. Dieťatko ako ranná rosa, daj mi ho, pery moje prosia. Tichučko kľakám k tvojim nohám, dovol mi zlúbať dieťa Boha. Poboskať iba na chvíľočku slzičku, čo mu pláva v očku. Zima je v dušiach, v srdciach ľudí, ten chlad ho trasie, chlad ho budí. Pastieri skromné dary prinášali, darovali najvzácnejšie, čo mali. Aj traja králi pozdraviť ho prišli, zlato, kadidlo a mír ho priniesli. A čo ti my môžeme odovzdať? Len naše očistené srdcia chceme ti dnes darovať.
Pišovnica malá, trochu som sa omeškala. S novoročným vinšom svojim konečne pred vami stojím. Pozerám na všetky strany a prajem rok požehnaný. Pravej lásky rodinám, pokoj, úsmev všetkým nám. Všetko najlepšie. Hlavne veľa zdravia, šťastia, spokojnosti, radosti z detí, radosti z vnúčeniec a radosti z takýchto krásnych detí, ako my máme. A aby sa nám všetkým spoločne darilo. Marcelko, povedz aj ty niečo. Ďakujem. Tak ešte raz všetko najlepšie a ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme za to, že ste nás prišli povzbudiť a že ste sa trošku prišli trošku pookriať pri tých našich krásnych, aspoň pre nás krásnych vianočných pesničkách. Dovidenia na rok.